Dobrý večer, Trenčín. Na úvod, na odľahčenie, neviem, ktorí ste pozerali dnešný hokej s Nemeckom a vyhrali sme 6-2, takže podľa mňa si zaslúžia chalani jeden obrovský potlesk. Ďakujem, ale teraz naozaj, prečo sme sa tu stretli? Priatelia, aké problémy nás trápili 2-3 roky dozadu? Nízka kvalita vzdelávania, nedostupné bývanie pre mladých, nepripravenosť mladých na dospelý život, nedôvera, že sa o mňa štát postará. A mohol by som pokračovať. Ale čo sa odtedy zmenilo? No absolútne nič a k tomu všetkému sa pridali ešte vyššie náklady na život. Ešte vyššia nedôvera v politiku, rozklad právneho štátu, odchod firiem, investícií a mladých ľudí. Prečo? No argument tejto vlády je, lebo Matovič, Heger a Odor. Ja mám taký pocit, že úspechy tejto vlády by sa dali jedine merať tým, koľkokrát sa vyhovorila na tú predošlú vládu. Lenže ak vládnete z posledných 20 rokov 15, tak už sa nemôžete vyhovárať. Ten, kto má moc, nesie zodpovednosť aj za svoju neschopnosť. A je to presne neschopnosť tejto vlády postaviť sa, pozrieť sa ľuďom do očí a riešiť ich skutočné problémy. Namiesto toho sme už vyše 2 rokov svedkami hádok a pomsty každému jednému, kto si dovolí nesúhlasiť. Ako má takýmto spôsobom krajina napredovať? Akú víziu má Slovensko a kam to ako krajina, ako spoločnosť chceme dotiahnuť? Ja vám poviem, aké Slovensko si predstavujem a aké Slovensko si prajem ja. Moderné a sebavedomé Slovensko so silným hlasom v zahraničí. Krajinu, kde si mladí ľudia nemusia baliť kufre, aby si plnili svoje sny. Krajinu, kde si rodina nemusí prepočítavať každé 1 euro, či si môže dovoliť dovolenku, školský výlet pre dieťa alebo nové oblečenie. Krajinu, kde práca naozaj znamená dôstojný život a nie je takmer 1 milión ľudí na hranici chudoby. Pre nás mladých si prajem, aby sa zrýchlil stavebný proces a my sme nemuseli čakať roky na svoje bývanie. Buďme národom, ktorý si váži demokraciu, chráni právny štát a investuje do svojej budúcnosti, do svojich mladých. Je však smutné, že víziu Slovenska tu hovorím ja, študent z pódia, a nie pán premiér v televíznej obrazovke. Tam sme veľakrát len svedkami výhovoriek, urážok a moralizovania. Nemáte, priatelia, pocit, že nám tu dneska niekto chýba, že z nejaký voci? Ja si myslím, že tu chýbajú tie smerohlasacké mačičky, ktoré si hovoria voci. Oni majú predstavovať tú novú generáciu, ale kde sú, keď bojujeme o budúcnosť krajiny? Keď hovoríme o mládeži, o našich problémoch. Ja vám to poviem, boja sa. Boja sa, pretože v živote by nešli medzi mladých ľudí, lebo vedia, že ich politika mladých uráža. Za to, aká je dnes situácia na Slovensku, nesú zodpovednosť aj oni. Tiež jediné, čo vedia, je moralizovať, urážať, hádať sa a podobne. A rátam s tým, že na moje vystúpenie si urobia nejaké videjko krásne a označia ma za múra, možno za atentátnika, progresívca a slniečkára, lebo len to im ide. Chcem to však povedať jasne a hrdo. Som kresťanský demokrat a patrím pod krídla tých, ktorí položili základy Európskej únie. Hlásim sa k tým, aj vďaka ktorým tu dnes máme z Európskej únie miliardy eur, opravené cesty, nemocnice a tak ďalej. Pretože, dámy a páni, nie je hanba stáť na strane demokracie, slobody, hodnôt od západného sveta. Áno, ten západný svet má mnoho chýb, za mnohé si môžu sami. Ale je hanba ukazovať prstom a keď mám možnosť niečo urobiť, tak ostanem ticho a neurobím nič. Ešte by som chcel povedať, že čo je vlastne rešpekt a úcta k inému názoru. To, čo tak nazval pán premiér deň 17. novembra, rešpekt a úcta k inému názoru. Ja si myslím, že je to, že tu dnes stojím ja, kresťanský demokrat, ale aj liberál, konzervatívec, pravičiar aj ľavičiar, ale dokážeme spolupracovať napriek svojim rozdielom, ak ide o našu budúcnosť, o demokraciu. Prosím, toto si nosme v srdciach. A na záver by som chcel spomenúť 2 veľmi významné osobnosti. Prvou je Oto Šimko.
hrdina Slovenského národného povstania, ktorý nás žiaľ pred vyše týždňom opustil. Z tohto miesta chcem povedať česť jeho pamiatke. Pretože on, ale aj mnoho ďalších, ktorí obetovali svoje životy a padli v bojoch v Slovenskom národnom povstaní, bojovali za slobodu. Ale nie len tú svoju, ale slobodu nás všetkých. Život pána Šimka je príkladom toho, že sloboda nie je samozrejmosť, ale o slobodu sa bojuje. A ak on bojoval ako 20-ročný so zbraňou v ruke proti totalitnému režimu, tak ja vyzývam a pozbudzujem nás mladých, aby sme bojovali s mikrofónom v ruke za našu budúcnosť. Druhou osobnosťou je pán František Mikloško. Nemusíte s ním súhlasiť vo všetkým, vlastne nemusíte súhlasiť s ničím, čo hovorí. Avšak úcta a rešpekt staršiemu človeku sú základy slušnosti. Žiaľ, dnes vidíme v parlamente, že niektorým poslancom chýba takáto základná a elementárna slušnosť. Myslím si, že o to viac by si zaslúžil človek úcty, ak ide o disidenta minulého režimu, ktorý bojoval za demokraciu, ktorú tu máme dnes. A áno, my mladí sme minulý režim nezažili, ale odmietame byť tak ignorantský a zabudnúť a tým pádom sa smerovať tam, kam dnešní poslanci. Že zabúdajú na to, čo tu bolo pred rokom 89. Pán Mikloško, vy si nám povedali, že je to na nás mladých, tak ja dúfam, že to, že tu dnes stojíme, je jasný signál toho, že mladým ľuďom na Slovensku na demokracii záleží. A môj posledný odkaz, nech tento odkaz nie na všetky 4 svetové strany. My si budúcnosť nenecháme zobrať, pretože tá patrí nám. Ďakujem.